Čaute ľudia, toto bude trip po polných cestách s kolegom a môžeme sa vrhnúť na to. No, takže ideme zasa veľmi ďaleko. Chodí. Ticho, ešte kúsok od cesty. Tuto vybehneme hore. Ideme tu netrup. Vybehneme tu do hory, tak do rýchlo, 250, 400, 470, no nejdem 200. Ale nádhera, to také fajné. Také puzeráčke. Keľo ideš? 23. 23, však ja idem 24. Sem mužka. Preradím sa naspäť. Ideme 700 idem. Máš otvorenú tašku. A ty si ju nezavrel, ty kokot. Kokot ťa lala, stoj. Prečo si ju nezavrel? Ja neviem. Vidíš kundomeňa? Kundomeňa. Takomu lohu či leží. Dočo. Mama na čtrojenie. Joj. Aj z ránou do piče. Nádhera. To sme boli, vieš, kedy naposledy? Keď sme defekty dostali. Dúfam, že dostaneme strach. Šejky. A tempo ma zapol. Aj. Jo, ale aké pekné to je. To zomrel? Aké pekné to je, otoče. Je. Otoče tam. Tu iba prejdeme cez taký kus les a tam bude nás jeden kundomen čakať s gulometom. Kokot! Tempo mám! Pozeraj, aká je tam žúra. Ja mám riešenie. Není tu také... Také rýchlo odídeš, lebo doteraz čo si spravil je len všetko fejkové. Čo som spravil ja pre hip-hop, ty si nedokážeš predstaviť, keď ty si sa... Dobre, tak dámy a páni, ideme prejsť. Stopy od jelenia. To tak. No, takže toto bol veľmi rýchly trip, som celý za Veveňa. Veveň. Dúfam, že mám defekt. Veveň. Ofrkalo blato. To pridaj asi frajer o to. Piče. Čo ťa ošťalo? Poď sa pozrieť. Pozri sa na mňa. Píla. Pozri, čo s tým je. Idem! No tak tvoja smola, poď môj. Jano! Ty sa zjeb, Janko. A nie, poďme sa tam pozrieť. Ideme sa tam pozrieť. Poďme, Matý.
Poď tu môžeme riadne popíť za Jej do piči! Ale kokot, Seba! tam sme šli. Tak poďme. Koko, tu je taká jama! Že na piču máš ja! A dobrá, kokot, Aha, tam je Lucenec! aká Jana, Šangdon! aká Jana. Ideme sa tam pozrieť. A to sme kde? Koko, na stránke za to píšu, že terénne gumy. Janko, Toto na stránke píšu, že terénne gumy. No fakt, do piči. musíme dať najavo, že... Čo? Smerovku Ale máš. kokot. A trubín doma. My ideme domu. Môžete kurovať. Kade som prišiel. Ešte ní, počkajte do 5 minút. Pri najhoršom to budeme tlačiť do kopca. A ja viem, len takú piču. Ani ja. Aj ja viem, poďme. Ja viem, skade sme prišli. Sme, hej. Čau. Lebo dotiahni. No takže tu chodíme plný kokot. Čo? Ako dala aspoň dačo dobré v tomto videu. Objavili sme tú skrátku. Čo? Hej, to si celé obišiel. Hej, ja ťa počkám pri tomto. Odtlačím ju ku križovatke k tomu elektrickému. Počkám a môžeš ísť. Neviem, asi na mojej. Ale ukončiť to potrebujem, či to ukončiť doma. No, takže ľudia, toto bude koniec tohto videa. Dúfam, že ste si užili tento klip. Nezabudnite dať like, komentár a samozrejme odber. Ďakujem za všetky zhliadnutia a lajky. Čau.